Verím Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba aj zeme, i Ježiša Krista, jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počas Ducha Svätého narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým tretieho dňa, stál z mŕtvych. Vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svätú cirkev katolickú, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskriesenie tela a v život večný. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnanie je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý si nás stvoril. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnanie je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý si nás vykúpil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý si nás posvetil. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý naše srdce robí schopným prijať plnosť darov Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý naše srdce robí schopným prijať plnosť darov Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý naše srdce robí schopným prijať plnosť darov Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý naše srdce robí schopným prijať plnosť darov Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý naše srdce robí schopným prijať plnosť darov Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý naše srdce robí schopným prijať plnosť darov Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý naše srdce robí schopným prijať plnosť darov Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý naše srdce robí schopným prijať plnosť darov Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý naše srdce robí schopným prijať plnosť darov Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý naše srdce robí schopným prijať plnosť darov Ducha Svätého. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bol na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpúsť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa a prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstva. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi.
Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, Ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám darí Ducha Svätého vyprosuje a nám tri božské cnosti, vieru, nádej, lásku rozmnožuje a posilňuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám darí Ducha Svätého vyprosuje a nám tri božské cnosti, vieru, nádej, lásku rozmnožuje a posilňuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám darí Ducha Svätého vyprosuje a nám tri božské cnosti, vieru, nádej, lásku rozmnožuje a posilňuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám darí Ducha Svätého vyprosuje a nám tri božské cnosti, vieru, nádej, lásku rozmnožuje a posilňuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám darí Ducha Svätého vyprosuje a nám tri božské cnosti, vieru, nádej, lásku rozmnožuje a posilňuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám darí Ducha Svätého vyprosuje a nám tri božské cnosti, vieru, nádej, lásku rozmnožuje a posilňuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám darí Ducha Svätého vyprosuje a nám tri božské cnosti, vieru, nádej, lásku rozmnožuje a posilňuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám darí Ducha Svätého vyprosuje a nám tri božské cnosti, vieru, nádej, lásku rozmnožuje a posilňuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám darí Ducha Svätého vyprosuje a nám tri božské cnosti, vieru, nádej, lásku rozmnožuje a posilňuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nám darí Ducha Svätého vyprosuje a nám tri božské cnosti, vieru, nádej, lásku rozmnožuje a posilňuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bol na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpúsť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa a prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny. My odpúšťame svojim vinníkom a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nás skrze Ducha Svätého posilňuje, osvecuje, vedie, riadi a posvecuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nás skrze Ducha Svätého posilňuje, osvecuje, vedie, riadi a posvecuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nás skrze Ducha Svätého posilňuje, osvecuje, vedie, riadi a posvecuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nás skrze Ducha Svätého posilňuje, osvecuje, vedie, riadi a posvecuje.
Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nás skrze Ducha Svätého posilňuje, osvecuje, vedie, riadi a posvecuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nás skrze Ducha Svätého posilňuje, osvecuje, vedie, riadi a posvecuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nás skrze Ducha Svätého posilňuje, osvecuje, vedie, riadi a posvecuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nás skrze Ducha Svätého posilňuje, osvecuje, vedie, riadi a posvecuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nás skrze Ducha Svätého posilňuje, osvecuje, vedie, riadi a posvecuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý nás skrze Ducha Svätého posilňuje, osvecuje, vedie, riadi a posvecuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bol na počiatku, tak nech je aj teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Ó Ježišu, odpúsť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa a prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktoré naše srdce a lásku Ducha Svätého roznecuje hlbokou pokorou, miernosťou, silou a sviatosťou naplňuje. Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý naše srdce a lásku Ducha Svätého roznecuje hlbokou pokorou, miernosťou, silou a svetosťou naplňuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý naše srdce a lásku Ducha Svätého roznecuje hlbokou pokorou, miernosťou, silou a svetosťou naplňuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý naše srdce a lásku Ducha Svätého roznecuje hlbokou pokorou, miernosťou, silou a svetosťou naplňuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý naše srdce a lásku Ducha Svätého roznecuje hlbokou pokorou, miernosťou, silou a svetosťou naplňuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý naše srdce a lásku Ducha Svätého roznecuje hlbokou pokorou, miernosťou, silou a svetosťou naplňuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý naše srdce a lásku Ducha Svätého roznecuje hlbokou pokorou, miernosťou, silou a svetosťou naplňuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý naše srdce a lásku Ducha Svätého roznecuje hlbokou pokorou, miernosťou, silou a svetosťou naplňuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami
a požehnanie plod života z Tvojho Ježiš, ktorý naše srdcia lásku Ducha Svätého roznecuje, hlbokou pokorou, miernosťou, silou a svetosťou naplňuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnanie plod života Tvojho Ježiš, ktorý naše srdcia lásku Ducha Svätého roznecuje, hlbokou pokorou, miernosťou, silou a svetosťou naplňuje. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa a prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, poď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nás je darov Ducha Svätého a 12 jeho plodov vyprosuje, všetko dobre dáva, všetko zle odvracia. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nás je darov Ducha Svätého a 12 jeho plodov vyprosuje, všetko dobre dáva, všetko zle odvracia. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nás je darov Ducha Svätého a 12 jeho plodov vyprosuje, všetko dobre dáva, všetko zle odvracia. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nás je darov Ducha Svätého a 12 jeho plodov vyprosuje, všetko dobre dáva, všetko zle odvracia. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nás je darov Ducha Svätého a 12 jeho plodov vyprosuje, všetko dobre dáva, všetko zle odvracia. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nás je darov Ducha Svätého a 12 jeho plodov vyprosuje, všetko dobre dáva, všetko zle odvracia. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nás je darov Ducha Svätého a 12 jeho plodov vyprosuje, všetko dobre dáva, všetko zle odvracia. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nás je darov Ducha Svätého a 12 jeho plodov vyprosuje, všetko dobre dáva, všetko zle odvracia. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nás je darov Ducha Svätého a 12 jeho plodov vyprosuje, všetko dobre dáva a všetko zle odvracia. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nás je darov Ducha Svätého a 12 jeho plodov vyprosuje, všetko dobre dáva, všetko zle odvracia. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bol na počiatku, tak nech je teraz i vždycky na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa a prijed do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Bez poškvrny počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame. Bez poškvrny počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame. Bez poškvrny počatá Panna Mária, oroduj za nás, ktorí sa k Tebe utiekame.